11 hodín 51 minút reálneho času. Žltý. Žltý, poď háč, Meťu. Výborne, výborne, Alex. Ruka bola, ale hraj, nepískal, až teraz zapískal. Už pískal rozhodca. Už pred bránu, však poďte niekto tam ďalej. Môžeš. Jaj, musíš po vrchu. Ešte! Už posúvaj pre... Zastav pre úst tebe. Už, ťukni ho. A už. Dobrá? Dobre. Roh. Roh, priprav si ho. Hrajte, dajte tam maximum do toho prihrávky, robte to, čo treba, bojte a zleví, dajte im gól. Nemusíte hrať, no tam vás to musí baviť do prdele, tam to musí byť vidno z toho. Jaj, ďalší roh. Ďalší roh. Od modrého to išlo, však nesledujete ruch. Ica! Ešte! Faul, útočný. Niečo útočný faul. Pri tých rohoch už som to hovoril 3 krát. Tak je roh, tak idem do tej lopty dovnútra, do brány chcem doniesť. Nebojte sa tej lopty. Tu dáš ličou, hlavou, čo je jedno, hrudou, ale to tam dotlačí. Pozor. Pozor, Meťu. Meťu, nemôžeš takto. Musíš na istotu väčšiu. Poď! Nevypustí. Ešte. A už. Poď, ideš proti. Dostupujte. Nemôžete ich nechať vystreliť. Výborne, Damino. Podrž chvíľočku a rozptýlte sa už. Poďme! 4. minúta prebieha 0-0. Poď! Proti Moravciam. Ukáž sa, pýtaj si pohybom! Víš, čo máš? Jaj! Raj! Ľud! Nepúšťajte si furt takto tú loptu, ak sa tam. Ide mi lopta, on sa odstúpi a potom chce dobehnúť, keď je v aute. Však už pracuje. Musíte. Výborne, Meťo, ešte. Poď, Milan! Brankár. A už od seba už. 1-0. Áno. Poď. A nevadí. Poď! Nevadí, nevidí každá. Poď, ale dávame na to pozor. Tak ste na kope všetci, nahustené to tu je. Teraz sa nedalo moc vyriešiť. Teraz si berú hráčov a je to tvoja hustená. Teraz nám to nevadí rahustenosť teraz. Bránime. Prenies to! Ešte Dani, zabojuj! Musím byť rýchlejšie. Nenehaj im loptu. Loptu si zabudol.
Už. Počiare, to je ono. A už Samo, poď. Poď Samo. Á, do baby. Otoč, Alex. To je ono. To je ono. Poď Milan. Poď, Dano, poď. Dobre. Ozo skočí. Dobre. Neodkopávame. Toto išlo na Milana. Poď, Alex, máš. To by som mu nekladol za vinu. Nedaj sa. Peťu, nevyber. Peťu. Príliš ľahko. Samo. Výborne, Damino, ešte. Damian, výborne. Podrž chvíľu a už sa rozptýlte v priestore. Rozptýliť sa. 7 minúta. Naskočila 7 minúta, no. 0-0. Kokos 5-1 ráno. Ja som dal slinom. Skús to. Volejbal, nie? Volejbal. Návrat. Šestku! Že naraz. Hraj, výborne, Marcel. Poď, si, poď ešte. Dobrá lopta, poď. Kopíruje on nás, kopíruje. Alex, dobre. Aj Marcel, dobrá príravka. Dobre, striedaj. Striedame naskočen. 7 minúty prebiehajúce. Poďme, Inter, poď. Dobre, dá. Poď ešte. Koľko bude treba? Poď. Meťu, to sú odozdané lopty. Dobrá, Viki. Ešte. Poď, Viki, poď návrat. Ešte to musíš. Peťu, pozor. Hraj. Meťu, nestraďu. Dobre. Poďme, Inter. Si truhlík. Peťu, do ihriska. Kokos, on trafil do hentoho. Dobre, nevadí, Meťu, vydýchaj. Maroš. No to trafil. No tak trafil. 10! Poď ešte. Poďte mu. To je ona. Poď, Hugu. Hugi, poď. Hugi, ešte. Výborne. Ešte. Sufi mohol. Dobre. Poď. 9. minúta beží. 0-0. Dobre, hráčov poberte. Už sa hrá. Poď späť, neprehusuj. Poď, Alex, bež. Dobre, zo zeme. Meťu, môžeš? Môžeš? To sa ešte aj uvali. Poď, Viki, rozťahni to. Filip, vyššie. Ale pozor, Filip. Musí ísť po výške, toto musí ísť po výške, to všetko zbierajú. Dobre, Filip. Stále hraj. Filip. Meťu, musíš mať pod kontrolou loptu maj pod kontrolou. Nie hráča.
poď! Veď sú skôr pred nami, vždy, poď! Prenies to. Prenies to. Zase sme v kopanej. Ešte. A už to prenášaj tú hru, lebo sme zase v kopanej. Rozťahuj to je ono. Čo je, 12 hodín. Dedina Jurova. Komu, Sofí? Dedina Jurova žije. 12 hodín. Minúta, aj u nás beží 0-0. A už čukaj, posúvaj, a už rozťahni! Hraj! Prenášajte to na druhú stranu! Nemôže do ruky. Možno ne. Poď Filip! Výborne! Teraz to rozťahujú našťastie. Hraj! Ešte poď do toho! Modrý majú. Si mohol. Otoč sa. Ešte. Neviem, kto má. Nepadaj na zem stále. Dobre. Čo je? Ešte raz. Pevne na zemi. Dobre. Predĺž, výborne. A poď do toho, teraz. To je ona. Už. Ja, škoda. Výborne, ešte. Ešte nemôže do ruky, poď. A bum. Uha. Dobre. Filip, nenechaj sa, výborne. To je ona. Už. Už, dobre. Hýbte sa mu, hýbte. Ťažká lopta. Čakal. Hugo, nečakaj, proti lopte musíš ísť. Poď Hugi. Ešte Hugi. To je ono, dobre. Tak, znepriemni to. 14. minúta beží, 0-0. Poď, Intre, hrám, poď! Ty bláho! Chalani! Poď, už sa stalo! Kričte si tam! Kričali, ináč dáminu už potom mám, ale také neisté to bolo. Ešte! Poďte si niekto s Hugom! Striedaj! Striedame. V 15. minúte za stavu 0-0. Filip, pozor na to. Spravíš tam dobré veci a potom takúto chybu spravíš. Nemôže do rúk, poď! Poď, Aďo, poď, zaber naspäť! Dobrá, Mišo. Nemôže. Neviem, asi ne. Pozor, Damino, na to hraj už potom nohou.
16. minúta beží. 0-0. A už to prenášaj, prenášaj! Poď, nepremni mu. Poď, poď, poď. Tu. Dobre. Toto bolo v poriadku. Damino, výborná. Čo je? Išlo od modrého. Čo od modrého išla súdi? Súdi išla od modrého. To je trest predošlého zákroku potom. No dobre, ale aj tak tam musíš, však on si posunie na milimeter, to je v hre. Musíš tam mať múr. Štartuj! Štartuj! Poď, Ďuri, záber, záber, Ďuri, záber, Ďuri! Osemnásta minúta, 0-0. Je dlhý. Pozor, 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 dlhý. Výborná, Dami! Somebody. Everybody a somebody. Už, hraj. Ne, ešte není. A už, nebola dobrá. On ťa nepustí z toho súboja. Čo ťa nepustí, dobre si riešil, ale nepustí ťa z toho súboja. Čo si myslíš, ťa pustí? Proti! 19. minúta. Stav 0-0. Dunajska dala gól. Poď. Poďme, Inter! Dobre, Míšo, už v tej konečnej fáze. Prebieha 20. minúta stretnutia až. 0-0. Reaguj tam! Dobre, Dano! Dobre, Dano! Dobre si riešil! Poďme ešte! Ďalej bráň, modrý! Preď s tým! Dobre. Dobre, ja som vybojoval. Striedame. Ja som vybojoval out.
21. minúta stretnutia. Poďme už nejaké góly dávať do keľu. Že poďme už nejaké góly dávať. Si to zaslúžil. Nabí. Pozor, Meťu. Dlho. Záber, Meťu. Dobrá, Damino. Už posúvaj, no. To je ona, dobre. Marcel, poď, čúvaj, Marcel. Reaguj. A už. Sám, Miško, sám si. Už, neskoro, Miško. Asi mohol skorej. Pozor, Marcel. Dobre. Ešte to stihnete niekto. Trošku skorej a máte ju. Damian, poď späť, Damian. Poď už. To je ona, poď. Však sa zatočila. Dobre, roh. 23. minúta, 0-0. Majú roh. Zlatomoravce. Brankár. Poďka ho. Zrýchli sa mo, Buddy. Ej. Poď, Alexo. Už ho daj! Neskoro. Posúvajte. Pekne. Poď, Mišo, ešte, hraj. Pohodil si aj Meťuho. Výborne, Damino! Daj to preč. Marcel, to musíš trafiť tú loptu. Marcel. Pol hodinu čas. A poď do toho, poď, Alex. Poď, otravuj, nepremni. Poď ešte do brankára, to je ona. Hej, zo zeme žltý, poď. Naskočila posledná minúta. Nemôže to takto vrátiť. Proti. Chytlač ho. No a ďaleko, to musí byť brankár. Poď, posledná minúta, poďme, dáme gól! Chytajme loptu! Žltý hádžu, poď Marcel, žijeme! Čo je opakovať? Ešte raz. Obidve nohy musíš mať na zemi. Marcel, poď za Meťua. Marcel, ostaň. Dobrá. A ne, to je čo, poď. Poď hráč, Marcel. Znovu. Marcel, hoď to, Meťu, ostaň. Poď, zrýchli! Spätná, nebola dobrá. No, koniec. 0-0. 0-0. Nedokázali sme dať gól, to je